Rádio Slovensko, Slovensku. To, že prejdete za hranice iného okresu alebo kraja, neznamená, že sa za nimi nepíšu silné ľudské príbehy, ktoré si zaslúžia pozornosť a našu pomoc. Zoznámte sa s Ľudskou. Lebo Lucinka sa narodila veľmi predčasne v 27. týždni, ale biometricky bola na 22. týždeň plus 5 a to je pod hranicou životaschopnosti. Takže pani doktori mi povedali, že Lucinka neprežije a stal sa taký malý zázrak a Lucinka začala bojovať. Vy ste možno už aj tušili, že možno niečo nebude nejako v poriadku alebo niečo. Lekári vás predsa stále ubezpečovali, že všetko bude v poriadku. Mám strážneho aniela, Katku, ktorú som spoznala v Banskej Bystrici. Aspoň, že niekto tak stál pri vás a mali ste takú tú možnosť, že vám niekto pomohol v takomto tom ťažkom období, keď ste možno aj vytápali popri tých všetkých lekároch. Áno, Katka si začala všímať, že Lucinka nenapreduje. A tak ma na to pripravovala, že niečo sa deje, keďže doktori ma stále len odbíjali, že kde sa ponáhľam, že ona je predčasne narodená, že potrebuje viacej času, že všetko dobehne. Katarína to vzala do svojich rúk a vybavila nám kúpeľný pobyt v Tetise v Dunajskej Lužnej, kde mi už pani primárka priamo povedala, že Ľudská má dnesku mozgovú obrnu. Lucinka má strašne opozdený ten psychomotorický vývoj. Aj keď má 3 roky, ona je vývojovo na polročné dieťa. Má postih všetkých 4 končatín. Chodíme aj do Dunajskej Lužnej, do Tetisu, kde s ňou cvičí Mirka. Tak Mirka stále s ňou cvičí Vojtovú metódu, na ktorú Ľudská veľmi pekne reaguje. Aj keď je to s plačom, ale krásne odcvičí vždy všetko, čo má. Lucinka pekne vydrží na 4, v tureckom sede chvíľočku vydrží a verím, že naozaj ju postavím čím skôr na nohy. Vyzbierané peniažky pomôžu Mirke zaplatiť ľudské rehabilitačné pobyty a terapie. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.